Zima neprináša so sebou len čarovné zmeny v prírode, ale aj najkrajšie sviatky roka. Čarovné Vianoce v týchto dňoch zavítali aj do potatranskej obce Batizovce. V dome kultúry je nainštalovaná prvá exkluzívna výstava. Návštevníci sa môžu pokochať tradičnými symbolmi a dekoráciami, ktoré sa spájajú s najkrajšími sviatkami v roku. Návštevníci majú možnosť vidieť vianočné dekorácie, vianočné stromčeky. Dekorácie priniesli do obce krásnu vianočnú atmosféru. No touto výstavou sa nám zdá všetkým obyvateľom, že naozaj do našej dediny prišli Vianoce. Výraznou zmenou prešiel aj kultúrny dom v Batizovciach. Chceli sme ukázať ľuďom, ako sa táto sála dá využiť a spojili sme to s adventnými koncertmi, ktoré sú pripravené každú nedelu. Poznali sme starú sálu, jak bola, No a teraz to sa nedá povedať. Akože. O dievčatka, ktoré to robili, tak boli moje žiačky tuto na prvý stúpeň, keď chodili. Tak Bianke som bola triedna učiteľka, Aniku som učila. No, vypracovali sa dievčatka. Na obdiv a inšpiráciu sú vystavené vianočné ikebany, adventné vence a ozdoby z rôznych materiálov, ktoré potešia nejedného návštevníka dekorácie, ktoré sú pripravené počas tohto adventného obdobia, sa budú aj meniť. Je to také inšpiratívne, naozaj je to iné a niečo netradičné, na čo nie sme zvyknutí a páči sa mi to. Čarovné Vianoce po mi predstavili mnoho inšpirácií na sviatočné chvíle. Tento rok hlavne, čo je trendom, je biela určite. A takisto aj tento rok prišla zelená, bielosivo-zelená kombinácia veľmi pekná. Stromček sa dá určite ozdobiť kvetmi rôznymi, hej? Alebo jak sú tie vtáky, alebo pá, pávy. Aj to je teraz o, veľkým trendom tohto roku. Vianoce krásne v takom nádhernom duchu, ako to tu tieto dievčata šikovne zrobili. Nevideli sme to ešte naozaj. Ja mám dosť rokov, ale to sme tu ešte nemali. Sviatočná výstava je verejnosti prístupná do 15. decembra.